Dobrý večer, dobrý deň. Vítajte na našej dnešnej poradí poslednej diskusii. Bude na tému kultúry a teda otázka naša dnešná, na ktorú sa budeme snažiť odpovedať, je, že kto tvorí mestskú kultúru. Dovolila som si teda pozvať našich dnešných hostí. Sú prišli k nám z ďaleka. Z ďalekej Banskej Bystrice. K nám zavítal Milan Zvada, neviem, či to znáte. Áno, zatrieskame. Centrum nezávislej kultúry Záhrada. Ak nepoznáte, odporúčam. Potom ešte z ďalekejších Topolčan. Pani Zuzana Godálová, ktorá vlastne má na starosti nástupište 1 až 12. Je to takisto také multimediálne centrum, alebo teda centrum multimediálneho umenia. Potom tu máme Slavomíra Siska, ktorý je organizátorom viacerých festivalov hudobných, filmových. Takisto zaujímavé je, že aktuálne je šéfom, správcom takého obchodného centra v Liptovskom Mikuláši, takže je zaujímavé prepojenie aj toho komerčného sektora, aj teda toho kultúrneho. Potom tu máme nakoniec máme Tomáša Košňáka, ktorého možno poznáte z organizácie Víkendu atraktívneho divadla a mnohých ďalších podujatí. Takisto je zakladateľom občianskeho združenia Dlhýšok Bystrozraky. Videla som, že už tu aj má aj dlhý, aj bystrozraky, aj širokých, takže sú tu kompletní. No a nakoniec, aby som teda neopomenula, Daniela Axmana, ktorého určite všetci poznáte, je to zamestnanec Mestského úradu na odbore kultúry. Takže vítam aj jeho a zároveň je to takisto kultúrne činný človek, dokonca aktívne v hudobnej sfére, keďže vlastne hrá kapele Paci Pacifi, ktorú určite takisto všetci poznáte. Budeme dneska hovoriť o kultúre. Najprv mám nejaké otázky na mých hostí ja, ale samozrejme nemusíte sa okúňať a môžete potom po nejakej tej hodinke zhruba položiť aj vaše otázky. Ak vám niečo počas toho napadne, tak si to pokojne poznačte, a aby ste potom na to nezabudli neskôr. Moje meno je Eva Ježovičová a takisto pracujem na Mestskom úrade. Týmto vás vítam a odštartovali by sme našu, dúfam, že príjemnú diskusiu v tomto príjemnom počasí, kedy prvýkrát naozaj nie je 38 stupňov. Takže dajte si nejaký fajn nápoj a bavte sa s nami. Ja si k tomu sadnem. Takže začala by som teda našimi hostiami z cudzieho sveta, nazvem to tak, keďže tu máme aj Bystričanov, aj teda to Polčany spomínané. A mňa teda bude zaujímať od Zuzky Godálovej, ktorá podľa mňa jej príbeh už oslovil, keď som ho počula prvýkrát. Teda nie ani tak jej príbeh, ale príbeh ich centra, ktoré vzniklo v podstate v autobusovom podchode. A mňa teda zaujíma, že akým spôsobom sa dá vytvoriť kultúra alebo kultúrne miesto v autobusovom podchode do Polčanov. Tak dobrý deň. Tak začalo to kedy? Asi 4 roky dozadu. S tým, že ja som bola dlho v zahraničí, asi neviem koľko teraz, asi 10 rokov, podľa mňa vždy ten príbeh je nejak inak. A ja som sa vrátila na Slovensku s tým, že ja som z Topolčian, tam som vyrastala a mňa dozvala, ako mrzelo taká situácia, ktorá tam bola, kedy si tam boli také nejaké centra, bolo tam aj miestne divadlo a tanečná škola, to všetko ako keby zaniklo a ja som sa vrátila, tak tam nič nebolo a ja som ako skončená výtvarnička, tak ma to tak trošku mrzelo. Tak som išla za primátorom, že či by bol nejaký ochotný dať nejaký priestor, ktorý je mestský a opustený, ale v rámci akože pešej zóny, že kde by som chcela otvoriť nejakú galériu. No a ten primátor doteraz síce on je, on sa celkom chytil tej idei a povedal, že OK, že ale treba založiť občianske združenie, tak v podstate som vyhľadala kamarátov, ktorých som toho nevidela a sami sa niektorí aj pozývali a je tam dosť veľa ľudí, ktorí sú z Topolčana, už tam nežijú, čiže každý žije niekde inde, ale založili sme občianske združenie a vtedy nám mesto ponúklo viacerý variant tých priestorov a jedno z toho bolo v podchode pod autobusovou stanicou a vlakovou, ale to je taký dlhý podchod, veľmi pekne spravený, travertín, bramor, biele steny a on ako keby spája rezidenčnú časť na meste, ako keby ste to mali tu niekde, odtiaľ to vyšiel ten podchod až na druhú stranu Kolaníc, ktorý má 300 metrov a v tom podchode, kedy ste boli stánky, ktoré teraz nefungujú, tak on nám ako keby dal takých 3 stánky zabudované do steny, čo bol asi 15 metrov dlhý priestor. Čiže my sme tam začali ako keby s galerijnou činnosťou, ale keď sme si uvedomili, že to bol čanok, kde není ako keby ten divák pre to umenie až taký nejaký vyzretý alebo žiadny, tak my sme si to museli naučiť, tak tam som začala nabavovať tá činnosť, v podstate k tomu veľa vzdelávacích programov, veľa site specifických vecí, veľa diskusí, veľa zase koncertov. Začali sme robiť so školami, že také tie vzdelávacie výchovné koncerty. No a to celé ako keby potrebovalo v podstate výraz a nejak samo sa to generovalo nejak tak.
stačí tak? Ďakujem, ty si odpovedala už na mojich ďalších otázok, ale čo na to vlastne Topolčania? Topolčanci. Zistila som, že mám určité problémy so spísanou slovenčinou. Takže čo na to oni, ako si osvojili toto centrum? Ako ste ich vôbec prilákali na toto miesto a otázka zne, osvojili si ho po tých neviem koľkých rokoch? Tak osvojili, lebo tam je ten podchod celý, ak je, tak je verejný. Tady prejde cez deň, kde Topolčany sú veľmi malé mesto. Okolo 4000 až 5000 ľudí denne tady prejde, lebo tým, že to spája rezidenčnú časť a námestie a ešte je to pod tou autobusovou vlakovou stanicou, tak tým pádom ľudia transferujú denne, kade tade. No a my sme si veľmi rýchlo uvedomili ten potenciál toho miesta, aký je sami, že to je veľmi frekventné mesto a miesto, tak my sme v podstate zrekonštruovali 2 roky, už sme žili v tých bunkách, my sme to celé zrekonštruovali natoľko, že my sme to celé vyhodili ako keby ten priestor a spravili za pomoci takých troch architektov také priehľadné steny, 8 metrov veľké otváracie ešte aj v strede, s tým, že ako keby my sme zrušili tú bariéru medzi tým našim priestorom, ktorý si prenajmeme cez od mesta, a tým verejným priestorom, ako keby sme, lebo ľudia keď chodili, aj keď to bol nejaký koncert, alebo divadlo, alebo výstava, čokoľvek, tak išli okolo, pozrieť sa cez okno a málo kto vstúpil. A my sme chceli ako keby odbúrať ten taký ich pocit, že nie sú tam vítaní, tak sme zrušili tú stenu. Tým pádom sme ako expandovali do toho verejného priestoru a tým pádom, keď niečo teraz robíme, tak je to vo veľkom, že už aj akože je to v tom verejnom priestore a keď hrá nejaká kapela, tak ľudia musia ísť medzi toho, ja neviem, gitaristu alebo niekoho, alebo keď to niekto prednáša, tak musia ísť akože okolo toho prednášacieho pultíku alebo čo. No, tak sme si ich tak naučili, že sú aj oni súčasťou toho samotného diania a sú ľudia, ktorí k nám chodia napríklad, lebo vedia, že tam niečo je, tak keď čakajú na zastávke, tak nečakajú na zastávke, ale prídu počkať akože k nám, dali sme tam také radsedačie, kde si môžu oddychnúť a teraz ja chváľne bolo tých 38 stupňov to teplo, takže sme tam mali proste plno. Celý ten deň bolo plno a my sa snažíme ten program dávať tak akož dvojfázovo, že cez deň hlavne, keď sú tam tí ľudia, ktorí chodia do práce a vytrhnujú z tej dennej reality, alebo keď chodia do školy, tí žiaci, čiže po obede do obeda, že v tých hodinách takých tých rush hour, tak dávame ten program. A musím povedať, že zatiaľ akože neboli nejaké negatívne ohlasy, že jak sa to páči, nejak sa to ujalo a ľudia sú radi, no. Raz, dva. Super, funguje druhý mikrofón, takže môžeme byť takto mobilní zatiaľ. Takže v podstate neviem, prečo by ste sťažovali tí ľudia, keďže vlastne ste im skrášili to prostredie, robíte im tam zábavu, kým oni sa nudia na stanici a v podstate teda vytvárate im tam úplne inú atmosféru pravdepodobne. Hej, a hlavne ten podchod, on bol stavaný v 80-tych rokoch a to bola taká židovská stará časť mesta, oni to postavili veľmi gigantické, lebo to celé zrútili. Také staré domy tam boli a odtedy sa to moc akože nerekonštruovalo a boli tam nejaké také steny, také plné grafitov. A my sme dostali povolenie od mesta, že v podstate môžeme s tými steniami robiť niečo, tak my sa snažíme každý rok hľadať výtvarníkov alebo ľudí, ktorí by chceli s tou stenou nejak pracovať, čiže to dotvárame. To sme dostali v podstate aj finančných prostriedkov na to, aby sme to ako zrevitalizovali celé. Čiže ten priestor ako keby bol hnusný, škaredý, kedy si hnilý podchod, ako keby som to nazvala. A teraz ľudia sa aj tešia, lebo niekedy tam máme, napríklad teraz tam bola Svetlana Fialová, jedna košická výtvarnička, ktorá včera odišla dánsko do Košic. Ona tam bola 10 dní, čiže od rána do večera tam maľovala na tie steny a ľudia sa už chodili prizerať a prišli aj takí starší ľudia a donesli jej nejaké broskinky zo záhradky, že čítali o tom, že tam je a porozprávali sa a každý chceli vidieť ten progres. Takže v podstate my sa zapájali aj toho diváka do toho procesu tej tvorby, čo nás veľmi teší, že oni ako keby sú aj tým kritickým okom pre toho umelca, čo tam u nás je, že môžu v podstate diskutovať o tom počas toho procesu, lebo to málo kto má, keď má ateliér alebo nejaký hudobník, keď u nás niečo robí akože špecifické pre ten priestor, tak väčšinou je zavretý a potom v podstate vystaví rovno to dielo von. A u nás je tá výhoda, že môžu rovno konfrontovať v podstate sa s tou verejnosťou, ktorá nie je až taká tá výtvarná verejnosť, ale tá laická. A tam vidíme veľký ten ako potenciál, že ako keby osloviť tých ľudí naspäť do tej kultúry, lebo to ako keby tak zaniká stále, ten taký svetový fenomén je nejaký, že tá živá kultúra ide dole vodou. Tak v podstate my sa to snažíme tak nejak obnovovať tým, že dávame im tú možnosť, aby tam bola tá konfrontácia na ten spoločný dialog medzi tým autorom a tou laickou verejnosťou. Fascinujúce teda na tom je, že ste z ničoho dokázali robiť kultúrne centrum a ešte fascinujúcejšie plemia na tom je, že tam chodia umelci v podstate z celého sveta. Ako sa toto podarilo vám? To bola zhoda náhoda aj s tým, že ja som žila dlho v zahraničí. Ja som v podstate už na strednú školu chodila v Anglicku, tam som doštudovala vysokú školu. Ja som medzi tým bola dlho vo Francúzsku a na záver ešte som bola v New Yorku, kde som už robila ako predivadlo také videokulisy.
A tak nejak sa nabalili tie moje kontakty a keď som prišla na Slovensko naspäť do Topolčian, tak prvé čo bolo, že otvoríme v podstate možnosť pre zahraničného diváka alebo toho výtvarníka aj prišiel k nám do Topolčian robiť proste takého malého mesta. No a začali sa tie projekty nejak tak otvárať sami od seba, že aj tí ľudia nás potom pozývali do zahraničia a teraz v podstate máme také dva projekty spustené, to je samotný ten priestor, ktorý máme v podchode. A potom je priestor, ktorý voláme, že pravidelná linka a tu vynášame ako keby tých slovenských nielen akože vizuálnych umelcov, ale hociakého druhu v podstate kreatívnych ľudí. Dávame dokopy a vyvážame ich do zahraničia. Momentálne, ja neviem, spolupracujeme s 10 krajinami v Európe, čo robíme teraz v septembri, také veľké turné. A potom ešte chodíme každý rok do Kalifornie, do Ameriky a to zase robíme takým iným spôsobom, že zoberieme rôznych ľudí z rôznych žánrov. Je to väčšinou taký mladý do 40 rokov, ktorí sú nejakými úspešnými, väčšinou ich oslovíme bez toho, aby nám niečo posielali, pozývali alebo nič, že v podstate, že máme vytipovaných nejakých ľudí, ktorí si myslíme, že boli dobre spojiť, čiže niekto píše dobrú literatúru, alebo niekto je dobrý v hudbe alebo v tanci, tak sa ich snažíme spojiť nejakým iným médium, aby sme vytvorili v podstate nejakú novú takú zložku. A väčšinou sa ľudia z týchto oblastí nepoznajú, takže my robíme tieto projekty a celkom je to také, že úspešné, no. Takže vďaka tomu. Že v podstate to je taký umelecký exodus alebo migrácia. Taká, hej, presne. Taká krátkodobá, lebo väčšinou tie rezidencie sú tak maximálne 2-3 týždne. Ale nám ide o to, že hlavne spojiť tých ľudí a otvoriť niečo nové, že u nás napríklad chvália, že napríklad my sme spojili ešte taký, že grafický dizajn alebo odevný dizajn s hudbou. A títo ľudia väčšinou sa nepoznajú, oni sa poznajú nejak akože, neviem odkiaľ, ale málo kto má akože z toho mikrosveta, neviem, grafických dizajnerov a nejakého kamaráta, že neviem, že z literatúry alebo z niečo. Čiže tá tvorba je tam taká ovplyvnená aj tým, že je veľmi dobre otvoriť tie dvere ako keby a dať ich tú možnosť, aby spolu spolupracovali. Čo vlastne ešte vypadá tie priateľstva. Také no. A potom je zaujímavé sledovať napríklad ten projekt, potom jak sa ďalej odvíja, že napríklad keď dáme dokúpiť nejakých ľudí z rôznych tých médií a potom je veľmi fajn vidieť aj s rokom, aj s dvoma nejaký odstup, že tí ľudia stále komunikujú nejak a teraz sú nejaké nové projekty, ktoré vznikli na základe toho, že tí ľudia sa poznajú a nás tak vždy teší, že má to nejaký zmysel a tí ľudia v podstate majú aj ten vplyv z toho iného média veľmi silný. Ďakujem. Trošku iná situácia bola v prípade vlastnej Bystrickej záhrady, neviem, či tam niekto boli, môžete zvinúť ruku, hej. Tam nie je to priamo, že by to boli priestor z úplne ničoho, ale viem, že tie začiatky boli aj tam pomerne ťažké. Takže v podstate teraz aktuálne pôsobíte na námestí v podchode Benického. No. A už to vyzerá dobre to centrum, ale čím ste si vlastne prešli, kým ste sa stali naozaj centrom nezávislej kultúry? Ďakujem za zhrnutie. Áno, tie začiatky boli ťažké, boli veľmi idealistické a entuziastické. Ten entuziasmus zostal zatiaľ. Naozaj našli sme opustenú chudobu v centre mesta. Pri nej veľký park, kde nikto nechodil. Je to vlastne súkromný pozemok, ktorý majú dvaja majitelia. A predtým skôr, ako sme našli tento priestor a pokračovali v aktivitách, ktoré sme začali v tzv. Divadle Ivana Pavlucha, to bolo na druhej strane námestia. Hlavne tie začiatky boli spojené s divadlom z pasáže, režisérkou Vierou Dubačovou, ktorí v tom čase nemali divadelný priestor, kde by skúšali a hrali pravidelné predstavenia. Mali v tom čase komunitný dom, kde mohli prebiehať workshopy a vzdelávania, ale ten priestor si už museli nejak prenajímať, takže to bola jedna z motivácií, že naozaj hľadáme nejaký divadelný priestor a už v divadle Ivana Pavlucha sa ukázalo, že za toho pol roka naozaj je to miesto, ktoré spája rôznych ľudí, študentov, nezamestnaných ľudí, rôznych kreatívcov a postupne sa nám darilo teda získavať aj peniaze cez grantové schémy na umelecké aktivity, čo po pol roku sme museli odísť, kedy sme našli tú záhradu. Bol to akože riadny underground, 3 roky sme fungovali bez elektriky, vodu sme ťahali od suda, nejak proste. Že vás museli mať radi tí sused? Vtedy sme nejak nepřijímali, určite musel byť zvláštny pohľad na nás, ale nejak sa nejakým malomestiackým trupom sme sa nevenovali v tom čase asi. A postupne, tak trvalo to naozaj 3 roky, 3 až 4 roky, kedy je to v tej podobe, aké hovoríš teraz. Keď už nie všetci ľudia sa otočia, pretože sú tam odkryté tehlové steny a vecko je priamo v budove a nie 50 metrov od budovy. Takže tie začiatky bol taký underground a vlastne nezávislá kultúrna scéna sa nazvala undergroundom 89 nejakým spôsobom, má to rôzne konotácie, ale v zásade sme kultúrne centrum, nejako vy,
ktoré vzniklo tak povedať z dola. Vaše začiatky boli pre mňa prekvapivé, ale... To bolo underground doslova, nie? To bolo underground doslova. Doslova, ale v tom zmysle, že tomu undergroundu rozoberal primátor, tak ktorým prišli na začiatku a proste ten priestor ponúkol alebo našim spolu, kdežto v našom prípade to bolo, my to hľadali nejak sami po osobných kontaktoch. A tak môžeme byť len radi, že to sme ešte tam a že to nejak rastie aj bez priamej pomoci mesta. Vy ste v podstate teraz takým útulkom viacerých nezávislých organizácií, institúcií alebo teda nejakých pomalotkých súporov, nazvime to tak. Ako vlastne funguje spolunažívanie v takomto jednom priestore viacerých inštitúcií? Sme zároveň hostie malého sídlo občanského združenia SKOP, ktoré sa venujú Spišskému divadlu a tancu, ktorý založil Jaro Viňanský. A zároveň sme domovskou scénou divadla z Pasáže, kde vlastne tvoria a hrajú predstavenia v priemere 4 predstavenia za mesiac. Zase sme vstupali aj premiéru koncom septembra a zároveň sme aj takou strechou nad hlavou mnohým občianským združeniam a neziskovým organizáciám, ktoré organizujú svoje aktivity, ale možno majú kanceláriu, hej, občianske združenie Návrat, treba vlastne v súčasnosti tam prebieha, alebo hostíme niektoré udalosti romského festivalu Ľudia z rodu Rómov, ktorý sa koná každý rok. Takže naozaj zastrešujem asi ten program z 50% ako keby potreby tých rôznych organizácií, ktoré aktivity organizujú. Samozrejme, ak sú v kúlade s nejakými našimi hodnotami a dramaturgie, ale nehostujeme úplne všetko. Keď nejaké prešlo, ale o tom vieme. Na budúce. Pocite teraz, aký je vlastne vzťah mesta k vám? Celku pozitívny, myslím, i keď, čo sa to priame podpory týka, je v dispozícii grantová schéma mesta, ktorý má každý vlastne právo sa uchádzať o nejakú podporu. Získali sme malý grant na časť programu tento rok, a pre zoma roku to bol bežný jeden workshop. Ale nejakej kontinuálnej podpory, možno v rámci propagácie, áno, samozrejme, tiež vychádzajú plagáty mesta kultúrnych podujatí, ktoré teda vydáva mesto, kde posielame program, niektoré veci vlastne si vyberú a tento spôsob nás propagujú. Čiže v tomto smere sú naklonení. Zuzana, tam sa nejak vyvíjal ten vzťah s mestom? Podpora? No, ono to je od začiatku s tým, že ja som nehľadala takto priestor, jak Milan, že išli undergroundom a ja som povedala, že veď v meste je veľa opustených budov, tak ja verím, že mesto nejakú budovu proste odpustí. A vtedy ten primátor sa naklonil tej ideje, lebo on vedel, že v podstate ja som sa vtedy vrátila, moja sestra je tiež výtvarníčka, my sme tam mali ešte výstavu v miestnej galerii, čo máme pod mestom. A on ako keby hľadal vtedy niekoho, že kto by tú galériu prevzal. A on sa opýtal, že či to nechcem so sestrou robiť, akože, že galériu. A to sme sa trošku zlakli, že robiť pod mestom, lebo situácia v meste taká je, že tá voľná výtvarná tvorba by sme chceli nejak inak. A ja som hovorila, že nie, môžeme spolu spolupracovať, môžeme robiť v meste ako pre mestskú galériu program. Tak doteraz som akože v galerínej rade za to upísaná. A on nám v podstate ponúkol tie priestory, keď sme si, tá debata bola o tom, že či by boli nejaké vhodné, a on sadol so šoférom, so svojím do auta a my sme chodili v podstate po všetkých mestských priestoroch, ktoré boli prázdne a mohli by sa využiť. Čiže oni od začiatku tam stáli, dali nám nájom, ktorý platíme za ten celý priestor euro ročne, čo je úplne nič a energie sú také nízke, keďže to je časť toho verejného priestoru a podchodu stanice, tak my tam máme veľmi nízku energiu, čo je úplne že mikronízka, vďaka tomu, že to patrí ako keby mestskému priestoru. My tam záchody nemáme, takže tam problém není, lebo sú tam tie staničné. A máme tam také záchody akože pre nás, iba pre interných ľudí, ale to je celé. Čiže to mesto je od začiatku tam, no finančne nám moc nepomáha, ako keby tak, akože, že by nám dávali nejaké granty, samozrejme sú otvorené tieto výzvy, ale v malom meste, ako to Topolčany, je tam možno, že 300 až 800 eur na jeden projekt. Čiže každý rok si niečo napíšeme, ale tam je taká administratíva okolo toho, že v podstate my už to ani nerobíme, skôr ideme do toho nitrianského kraja ako takého. A nitrianský kraj nás dosť akože podporuje, ten, ktorý nám dali dosť veľa peniazy v podstate na tieto výmenné akcie, čo robíme so susednými krajinami, čo máme jeden projekt v Polsku, čo ideme do Poznania, Poliaci chodia ku nám. Tak takéto veci nám podporujú dosť a samozrejme tie plakáty a takéto, že nám dávajú do akože mestského programu, že čo sa deje v meste, tak dávajú nám vždy zverejňujú, zadarmo nám tlačia plakáty po tých jednotlivých obručiach, čo sú v meste a dosť akože máme dobrý vzťah. Ale hovorím, že ja som musím byť za to v tej mestskej galérii ako galerijný člen, no. Takže tam je to akože ten exchange taký. Treba sa upísať. Takže máme sa také dve peniaze a priestor.
kým budeme úplne hovoriť o peniazoch, lebo tak to asi vždycky to pri tom skončí. Ja som sa chcela pýtať Tomáša Kršňáka, ktorý organizuje viaceré podujatia už dlhodobo aj vlastne víkenda tanečného divadla, ktorý asi poznáte. A tam v podstate oni aj mali teda víziu nie v rámci víkendu, ale v rámci akoby aj iných aktivít, teda dlhej šielky a bystrozraky, v podstate iniciovať vznik nejakého kultúrneho centra. A teda, že je ten priestor naozaj taký dôležitý, ako sa funguje bez neho? A teda je ešte stále vašim cieľom ten nejaký priestor vytvoriť vo Zvolene? Určite áno. Tento projekt zostal v podstate otvorený. My pripravujeme teraz projektovú dokumentáciu a všetky veci okolo toho. Následne sa chystáme s týmto projektom na mestské zastupiteľstvo, kde budeme prezentovať a dúfame, že teda tá myšlienka bude podporená, keďže priestor, kde je realizovať nejaké kultúrne aktivity vo Zvolenie, v podstate okrem domu železničiarov a nevybaveného domu kultúry na Podborovej nie je. Tento projekt zostáva stále otvorený, ale je okolo toho viac práce, ako sme si mysleli, a keďže to všetko robíme v voľnom čase, tak tomu musíme prispôsobiť aj tie ostatné aktivity. Vy však napriek tomu organizujete mnohé ďalšie podujatia v rámci teda Pro Music novej agentúry, rôzne koncerty, rôznych umelcov. A teda mňa vždycky na tom zaujímalo, že ako teda vyberáte, podujete, respektíve zistujete, čo ľudia by chceli, alebo je to o tom, že radšej vyberáte vy pre nich? Popravde veľmi tento demokratický princíp výberu ľudí nepripúšťame, skôr sú to také naše osobné preferencie, čo sa nám páči a čo by sme teda radi ukázali aj tým ľuďom v našom meste, alebo teda v Nitre. Moje politiky. To bola taká moja otázka možno na všetky, že kedy považujeme vlastne podujete úspešné? Je tým kľúčom počet návštevníkov, alebo je to výber vynikajúceho umelca, alebo teda píšu o tom médiá? Čo je ten úspech toho, tej aktivity? Ktokoľvek môže. To je zaujímavá otázka. My osobne vnímame, určite vnímame za úspech nejakú návštevnosť. Považujeme nejakú diskusiu, kde príde 15 ľudí, alebo koncert, kde prídu nejaký fajnšmek, kde sa dá rovnako kvalitný v rámci toho zážitku pre tých ľudí, ako nejaký mega koncert, kde príde 300-350 ľudí. Samozrejme, je tam strašne veľa faktorov, či čo sa oplatí organizácia, čo neoplatí, alebo čo nejak naplňa víziu a misiu tej organizácie. Tak to sú všetko veci, ktoré zvažujeme pri tom výbere. Samozrejme, veľakrát sú to veci, divadlo, keď niekto z nás testuje po festivalu aj do zahraničia, alebo po Slovensku, tam naozaj vidíme veci, ktoré ľudí oslovujú a veľmi radi ich na základe toho pozveme. Že ten úspech je podľa mňa samotná existencia toho akéhokoľvek kultúrneho stánku, či už je štátno zriadovaný alebo nezriadovaný. V čom je však rozdiel medzi neštátnymi a neštátnymi kultúrnymi organizáciami je, že neštátne ešte vlastne nedošiel nejaký čas, aby boli istým spôsobom vnímané ako rovnoprávne tým nejakej možno opere alebo faktorovým výkladu alebo iným inštitúciám, že nepovažovať tú kultúru len za to, niečo, čo už existuje teraz dlhšie, ale že naozaj aj po Slovensku vzniká veľa nových iniciatív a kultúrnych centier. Donesol som teda takú mapku nezávislých kultúrnych centier po Slovensku a za posledné 3 roky viem, že niečo vzniklo v Trnave. A že toto je takisto povedané dôležité a treba to vnímať ako regulárnu súčasť kultúrnej scény na Slovensku a nejak sa nehrá nejaké kánony a prestíže. A dôležité vlastne, či tam ľudia chodia, ak ľudia tam chodia, ale pokiaľ majú spoznať, že to určite to má zmysel. A mesto, alebo mesta, štátu, alebo aj samozprávne mala byť taká, že vytvárať podmienky na vznik a vlastne prevádzku takých podmienky. A je veľký rozdiel medzi štátnou zriadenou, neštátnou zriadenou inštitúciou v rámci prevádzky, ktorú vlastne musia nezávislé kultúrne centra ťahať keby z iných zdrojov. My teraz nevieme prevádz, s akým rozpočtom môžem počítať budúci rok, hej, ktorý projekt vyjde, ktorý nevyjde, je to 50-50, takže je to o mnoho flexibilnejšia pôda a o to možno podľa mňa je to väčšia výzva, keď už robiť nezávislú kultúrnu scénu. Ešte niekto k tomu? Ešte ja poviem k tým divákom, že v podstate my sme tak ako určili tých divákov na dve strany a u nás nie je podstatné tá návštevnosť, lebo my dávame skôr ten priestor pre tých vystupujúcich, alebo účinkujúcich, alebo vytvárajúcich to dielo.
aby v podstate konfrontovali sa s tou ich tvorbou, ako keby v tom otvorenom ateliéri. To je taká prvotná vec, že v podstate ten divák u nás nie je až tak dôležitý, že keď na to vernisáž príde 20 ľudí, nám to vôbec nevadí, lebo vieme, že na ďalší deň to uvidí 5000 ľudí. A potom je ten druhý čas projektov, ktoré robíme napríklad do zahraničia, tak tam samozrejme tam je to úplne inak tlačené, že robiť napríklad projekt so slovenskými umelcami v zahraničí, kde nemáte akože žiadnu nejakú predispozíciu, aby tam prišli nejakí diváci, tak tam sme to zase vymysleli trošku inak, lebo sme robili prvý rok, druhý rok a tam bol taký problém, že tí ľudia moc nechodili, že kto sú nejakí Slováci, keď u nás môžu byť známi a prídete s niekým proste kdekoľvek do Veľkej Británie a teraz nikto tam nevie o ňom, tak proste nepríde na to podujatie, ešte má zaplatiť nejaké vstupné. Tak tam sme začali robiť takú novú filozofiu, že spájame tých ľudí miestnych akože s našimi vyslanými umelcami. Čiže keď robíme nejaký projekt, tak si dávame záležať na tom, aby bol vystavený tak, aby miestni nejakí jeden, dvaja tí umelci boli zaangažovaní do toho projektu ako takí sami a boli lákadlom pre toho diváka zahraničného. Čiže tam je to taká nová vec, ktorú teraz už druhým rokom skúšame a veľmi to funguje oproti tomu, čo sme robili predtým, že sme zobrali skupinku, proste vyslali niekde, poslali a teraz tam ten taký feedback alebo ten ohlas bol taký slabší. Takže snažíme sa to akože mixovať, aby tam tí ľudia boli atraktívni voči tomu, že tam je ten ich akože domáci nejaký výtvarník v tom novom projekte. Ďakujem. Úplne iná situácia je asi teda na odbore kultúry na meste, pretože tam predsa sa tvorí kultúra iným trošku spôsobom, by som povedala. Takže čo je merateľom úspechu vlastne toho mestského podujatia? Tak u nás sa ten úspech toho podujatia hlavne meria tým, že či sú ľudia spokojní a vlastne tá spätná väzba samotného podujatia. Keď prichádzame s nejakým novým podujatím akciou, tak je veľmi dôležité, či to malo efekt, úspech, či sa to ľuďom páčilo a či z toho spravíme tradičné kultúrne podujatie. Či ho budeme plánovať aj ďalší rok do rozpočtu, či to má význam. Ono sa to troška líši, naše podujatie, ako robia kolegovci, lebo väčšinou tá mestská kultúra je väčšinou, vravíme, zadarmo pre ľudí a je možno pár kultúrnych podujatí, kde ako mesto vyberá skupne, napríklad Zámocká hudobná jar v priestoroch Zvolenského zámku. Ďakujem za odpoveď. No tak pokojil, že som stratila normálne reč. Problém však je podľa mňa aj v tom niekedy, že tá spätná väzba sa získava ľahko? Ako? Spätná väzba ťažko, pokiaľ môžeme to napríklad porovnať. Tento rok sme spravili úplne nové kultúrne podujatie vo Zvolenie. Určite ho každý zachytil. Akcia sa volala Zvolenské korzo, ktoré zo spätnej väzby vieme, že malo úspech a určite v ňom chceme pokračovať aj budúci rok. A takisto Zvolenské korzo plánujeme aj teraz do budúcoročného rozpočtu. Počujeme sa. To je v podstate najťažšie na tom urobiť podujatie, teda ako tej organizačnej časti. Kedy je ten moment, že je to práve v tom momente to najzložitejšie z celého organizovania podujatie? Organizovať kultúru ako mestskú, mesto Zvolen, keď organizuje kultúrne podujatia, tak malo by zahŕňať všetky hudobné žánre počas roka. Malo by osloviť čo najširší okruh ľudí, od vážnej hudby, jazzovej hudby, folklóru, ľudovky. Takže je to veľmi ťažké v tomto, ale už máme nejaké podujatia, ktoré sú tradičné, majú efekt, majú stále tendenciu väčšej návštevnosti ľudí, takže budeme v tom pokračovať. Samozrejme, nebránime sa ani novým, snažíme sa to obmeniť. Ako náhle by mala nejaká akcia tendenciu klesajúcu, tak ju vymeníme za niečo nové. Celkom krúte. Že je to celkom krúte. Je vlastne priestor pre ľudí, ktorí prídu a povedia, chcem spraviť podujatie a teda potrebujem ako toto a aby mi to dajte. Čo im povieš? Je priestor, samozrejme, ako oddelenie kultúry spolupracujeme so všetkými organizáciami pôsobiacich v meste, či je to formou financií alebo nejakej spolupráce. Spolupracujeme so Zvolenským zámkom, s knižnicou, s arborétom, takisto aj so súkromnými sektormi, ako je jazzová charizma. Takže spolu tvoríme nejakú kultúru v našom meste, každý nejakým tým iným smerom. My ideme vlastne takým tým všežánrovým. A keď niekto príde s nejakým novým nápadom, tak samozrejme tvoríme rozpočet z roka na rok. Vieme to zaradiť do ďalšieho roka,
do rozpočta a buď sa nám tie peniaze na tú akciu schvália, spravíme ju, alebo sa neschvália a nespravíme ju. Ja tu mám ešte Slavomíra Sisku, ktorý sa už pri ňom mrví asi pol hodinu, takže aby ste ho videli, ja sa odstúpim. On má takú zvláštnu situáciu v podstate, že šéfuje vlastne obchodnému centru, ktorý priestor vlastne mnohí vnímajú ako vyslovene komerčnú záležitosť. A teda takisto takéto centra sa vlastne snažia robiť nejakú kultúru, teda ponúkať ľuďom niečo atraktívne, aby teda tí ľudia do toho centra prišli. Ale Slovo zároveň robí teda podujete, ktoré neviem, teda každé podujete je trochu komerčné, ale v podstate nie je to naozaj pre tú masu ľudí, hej. Takže v podstate, čo je vlastne tým meradlom úspechu práve v tom obchodnom centre, ako vlastne nájsť mieru práve v organizovaní podujatí v obchodnom centre, aby neboli úplne s hrozným spôsobom komerčné, ale boli príjemné, ale zároveň nesplnili svoj účel. No tak ako vravím, je to ťažké, záleží od toho, čo povie pán riaditeľ, že koľko mi dá peniažko na akciu. Opäť, ja neviem, aký bude rozpočet na budúci rok, neviem, aký bude o mesiac, to centrum je veľmi zaujímavé, inak je v Liptovskom Mikuláši, takže pre zaujímavosť. Takže toto je tým veľmi zaujímavé, ako pravím, ja zháňam interpretov do centra na základe, ja musím ísť proste komerčným štýlom, ja by som za veľmi rád dal kapelu, ktorá by pritiahla iných ľudí, bohužiaľ, neni mi to až tak dovolené. To by si tu nemal hovoriť. No tak bohužiaľ, poviem to na rovinu, ja musím hľadávať interpretov alebo robiť také podujatie, ktoré mi pritiahne väčšiu masu ľudí a ktoré proste zavolá hlavne tých nakupujúcich. Musím rozmýšľať v tomto štýle takto a na základe toho si to kompenzujem potom na podujatiach, ktoré robím mimo a tam už sa môžem vyblázniť na výbere umelcov a na všetkýchto ďalších vecí. Hovoríš tak veľmi smutne, ale ja tam vidím jeden pozitívny bod, teda že vlastne vieš veľmi ľahko zmerať úspech toho podujatia. Áno, to si zapnem notebook a pozriem návštevnosť. A na základe tej návštevnosti asi zistím najlepšie, že ak to dopadlo, takisto keď sa spýtam interpreta, že či je spokojný. A či tam bola tá spätná vec, to už sám človek vidí, ja som v našom centre, nie sme veľké centrum, sme len jedno podnášne centrum, kde máme nejaký priestor, pódium a ja už keď tam vidím, že tam je plnka pred tým priestorom, tak si rám, že je dobré. Takže to je základ, si myslím, v tom našom centre. Existuje tam nejaká spolupráca medzi inými centrami, kultúrnymi inštitúciami a mestom a vami? Medzi mestom áno, medzi mestom Liptovský Mikuláš a nami existuje spolupráca. V podstate je to také skôr formou barťa, to znamená, že propagujeme podujatia mesta. My sa snažíme dostať do tej mesta medzi tých návštevníkov, či už nejakú formu hľadáčku. Musíme proste základ je priťahnuť tých ľudí k nám do centra. A takisto sa snažíme aj finančne podporiť nejaké podujatie. A stalo sa nám samozrejme už aj to, že prišiel ten pán, ktorý organizoval výstavu v Liptovskom Mikuláši v galerke a potreboval trošku finančnú injekciu. A ja som to posunul iba vedeniu a prešlo to, takže u nás týmto problém nie. V podstate všetci ostatní majú práve s tým problém, že väčšinou nemajú tie peniaze a vy vlastne tie peniaze máte, čiže to je v podstate ideálny stav. Tak máme. Keď zaplatia sa najmy, áno, keď máme peniaze, keď zaplatia sa najmy, musí si najprv zaplatiť najmy, až potom máme peniaze. Takže, ale vravím, ako dá sa všetko, vravím, takisto aj, možno sa dostanem teraz späť k tomu, že už keď som nepreberal to centrum, lebo dozor mám celé dni, a aj teraz som mal byť v práci, ale v podstate som tu, idem späť potom do Mikuláša, takže hneď sa vrátim k tomu, že kde tu som organizoval v podstate zatiaľ vo zvolenie len dve podujatia. No, keby som rátal aj Buču, tak sú to dve podujatia. Tak ja si myslím, že furt sa dá, ako treba trošku sa posnažiť, vybiť si tie podmienky a podľa mňa aj z malého sa dá spraviť niečo pekné a veľké.